Otvorili sme celú kejsku Star Wars Twilight of the Republic za účelom, aby sme zistili, či sa ešte stále oplatí predávať na CM-ku a koľko z toho vyjde. Takže otvorili sme 6 booster boxov pri cene za booster box 99 € a vyťahli sme z toho veľa bulku, veľa legend a padla nám aj showcase. Takže tieto všetky karty budeme teraz nahádzovať na CM-ko a aj všetky tieto legendárne karty. Tu si môžete pozrieť, čo sme z toho vlastne vyťahli, aké legendy padli z toho aj nejaké topky, takže všetko v pohode, padol z toho aj showcase, čo sme aj nedúfali. A budeme to všetko nahádzovať na čisté CM-ko a uvidíme, koľko z toho vyjde a či sa to ešte stále oplatí. Takže ak chceš vedieť, koľko peňazí dostaneme z celého caseu, daj nám follow, odber, like a my ti to povieme. Čauko.